Dobrý deň, drahí priatelia. Chcel by som vám predstaviť novinku od firmy Giant Fishing a je to táto krásna vážiaca trojnožka Deluxe Tripod. Pekný čierny platený obal s koženým Giant Fishing logom. Takto si to pekne roztiahneme a trojnožku si vyberieme vonku. V krásnom čiernom prevedení, perfektné transportné rozmery. Ako si ju postavíme? Úplne jednoducho. Tieto nožky do seba zacvakneme, viac menej to ide samo a táto parádna čierna trojnožka stojí. Deluxe Tripod a môžete vážiť vaše úlovky. Jak som spomínal, krásne čierne prevedenie, hak na zavesenie váhy a následne vášho úlovku. Hore pekné pogumované púzdro, ktoré vám drží tie nohy po kope. A tieto spoje sú riešené vlastne gumou, hrubým gumeným lanom, ktoré je naozaj pevné a spoj je chránený takým plastovým obalom, aby sa to gumené lano po čase nepredralo. Čiže nič viac k tomuto dokonalému produktu za skvelú cenu nemôžem povedať, ale teraz si dáme ešte jeden extrémny test. Keďže som videl, že tu niekde pobehuje také 35-kilové prasiatko, tak si ho dáme pekne do saku a zavesíme ho na túto trojnožku Deluxe. Priatelia, neskutočné, čo sa mi tu podarilo teraz v lese chytiť. Pozrite, divoké prasiatko Patrik z Humenného. No a ideme si ho zvážiť, že jak to vlastne vyzerá a či táto trojnožka nám to vydrží. Ježiši Kriste, to je práca. Počkajte. Neuveriteľných 36,60. Sak má tak 1 kilo, lebo je úplne suchý. Poliejeme ho trošku. Nebudeme polievať. A vidíte, 36 kg a trojnožkou sa nič nestalo, čiže je úplne stavaná aj tie na vaše najväčšie úlovky a tak ďalej. Takže to je všetko k tejto Deluxe Tripod trojnožke a vidíme sa niekedy pri ďalšej novinke. Majte sa krásne, ahoj.